Zdraví vás Kuby a Shaggy a vítajte pri našom novom videu z hry FIFA 15 Ultimate Team. Toto je naše vlastne druhé video z tejto hry. No a teraz už si môžeme pozrieť aj aký tým proti nám bude. Bol tam Dembaba, ale ostatných hráčov som nejako nezaregistroval. Vyzerá to na turecký tým, takže uvidíme či vyhráme, či prehráme, ale dôležité sú 3 body. Môžeme sa pustiť. To je jasné, ale už prvý takýto center je už tam trošku nebezpečný. Čo k tomuto ešte sa dá celému povedať? Dúfajme, že sa vám toto video bude páčiť. Naozaj sme s ním si veľa zažili s týmto videom, ale o tom až na konci. Pokračujeme o budúcnosti. Budeme určite natáčať GTA 5, ktorá vyjde okolo novembra, Far Cry 4 a Assassin's Creed tam bude určite taktiež. A hlavne čo sa tešíme najviac s Shaggym, tak to bude Call of Duty. To je tiež pravda. Ja vám ešte kvôli tomu celé môžem povedať ešte, že bude tam aj možnosť, že s hráčom alebo s človekom, ktorý hral hru League of Legends na tomto kanáli. Mimochodom on sa volá Daniel, ale toto by som asi nemal hovoriť tuto. No a je možné, že on si kúpi tiež Assassin's Creed Unity a je možné, že budeme hrať spolu nejaké videá, takto budeme natáčať, že vlastne budeme spolu volať a zároveň hrať tú kampaň pre, kampaň pre viacerých hráčov, alebo čo sa to vlastne bude volať. My sa samozrejme na všetky hry tešíme, ako už nám tu Scooby povedal. No a dúfajme, že sa aj vám tieto hry budú páčiť. A to je asi tak všetko, čo sa k tejto téme dá povedať. Momentálne je tu vyhadzovanie lopty brankára ku nejakému hráčovi, ale veľmi dobre nevidím takto, že kto to je. Ťažko sa to dá prečítať. To sú také tie turecké mená, že Özyakup, ten sa kúpe, boh vie kde. Alebo ešte nejaké ďalšie také mená. Náš veľký žolík je Welbeck, Lord Welbeck, ako my voláme. A líder obrany to je taký Reed, Winston Reed. S tým som už toho veľa nabehal a toho prejsť je dosť ťažké. Ale ináč o tej budúcnosti, tak to si krásne povedal, že budeme natáčať to video o Assassin's Creed, takže s Danielom. Nemal by som to hovoriť, ako povedal Shaggy, ale tak. Ale sústreďme sa teraz na FIFA 15 a to bude asi to najlepšie. Ale momentálne teraz ideme do útoku. Ale Welbeck ide do šance. Brankár bude. Ešte čo sa k tomu dá povedať z tejto budúcnosti je také, že ten Daniel, rozmýšľame, či jeho nepridáme, akože dá sa povedať, že do tejto youtuberskej skupiny. Ono to tak určite nebude, ale len toľko, že je možné, že bude občas, ale naozaj len párkrát za pol roka, možno 2-3 krát za pol roka nejakého videa sa pridá. Ale nie je to veľmi možné, že to tak bude, ale hovorím, to Assassin's Creed určite bude s ním a GTA síce na počítač vychádza 27. januára, ale toľko času my nemáme, teda konkrétne ja nemám čakať na počítač toľko, tak som sa rozhodol, že si takto kúpim na PlayStation 4 a potom by som počítač z celého tohto vylúčil. A to je asi tak všetko k tejto téme. Myslím si, že s týmto sme už ukončili tému budúcnosť. Dobre, teraz poďme sústrediť sa na FIFA 15 a ukončiť túto budúcnosť. Lebo budúcnosť bude vtedy, keď v nej budeme žiť. Áno. Slávny citát, vymyslený odo mňa. November je ešte ďaleko. Teraz je október, teraz budeme hrať FIFA 15 a v novembri príde 5-ka Call of Duty. Áno, ešte raz to budeme, nemusíš. Dobre, takže teraz ide Bešiktaš do útoku, ale brankár bude Bešiktaš? Tak má to Bešiktaš? Má to, mne sa zdá, že tam má napísané Bešiktaš. Ja neviem, ale viem, že je to Turek.
Ja som to nevedel prečítať, to sú kebabári. Kebabári, no to je teda slovo, to by sa vo videách nemalo hovoriť, ale tak... Píp. Nevadí, píp, áno, píp, určite ten dáme píp. To asi nie. To asi nie. Pozdravujeme týmto videom nášho kamaráta veľkého, alias, ako sa hovorí, Podhradského, teda alias Mangalicu. Ja mám vajco. Dúfajme, že toto video bude pozerať, dúfajme, že dá aj like, ale samozrejme like nemusí dať, pokiaľ sa mu to video páčiť nebude. Na to nikoho nenútime. Ale týmto taktiež môžeme pozdravať ďalších. A mnoho ďalších. A mnoho ďalších, lebo my sme najlepší na svete, normálne, že... Momentálne sme dostali žltú kartu. Acu. Ale Acu je zase taký rýchly, že... Teraz som si hral ten prejde cez ihrisko, aj keď to nie je veľký dribler, alebo niečo také. To je bol. Ide a dáva gól, ja skoro, že je iba lava. Takíto hráči vo FIFA 15 sa opratia taký rýchly. Proste to sa neoplatí kúpiť Edina Dzeka, alebo dokonca Oliviera Girouda, ktorí majú rýchlosť okolo 62, a respektíve 71 či koľko. A to hovoríme aj o Lambertovi a Carrollovi. Carroll je 73, takže to je ešte také únosné, ale Lambert je 56 či koľko. To už naozaj nie je dobré. Ale tých dvoch sa neoplatí tak do útoku teda. Horšie je Lamberta a Croucha dať. Tak, to máš pravdu. To sa nedá komentovať. A teraz sme mali veľkú šancu, ale nepremenili sme, škoda toho. Á, pekný komentár. Ďakujem. Snažím sa čo najlepšie. Á, dobre, tak to je... Proste toto je taký zápas, ktorý chceme vyhrať, ale obrana je veľmi taká ťažkopádna, preto práve... Mimochodom, toto nie je aktuálne video zo 14. októbra, toto je video... A dali sme gól! Do Rika mi sa nedopovedal. Ross Barkley. A pekná slova, starý detko. Alias Samuel Eto'o. Some of the fans have missed this goal. They've gone for half-time refreshments. Niekedy tie oslavy aj nevieš, ako sa vlastne robia. Tie oslavy. Ja osobne len túto mám, viem, ako sa ono táto oslava robí. Ale tých oslav je určite viacej. Teraz sa mi zdá, že niekto túto fauloval a pravdepodobne to bol turecký kebab do ruky. Kebab do ruky. Nie, ale tak to bola chyba. Ja som chcel nejako uklamať. Kebabári idú do útoku. No a ešte k tomu, ale samozrejme už to obudúcim si nebude, ešte k tomu, že tento tým je slabší, keďže toto bola nižšia divízia, ja už som momentálne, my už sme momentálne v 5. divízii a tento piatok pravdepodobne môžete očakávať ďalšie video, a to už aj s Mangalicou, aj s Coutinhom, aj s Paulíňom, aj s Ramseym, aj s Mandžukičom, ale Matičom a tak ďalej. Proste vylepšený tým, pomaly to začínajú byť takí hráči, akých si predstavujeme aj potom neskôr. Mangalica je Mangala, aby ste vedeli. To ako nejaký reportér, toto Mangalica je Mangala. To je ako... Markíza. To je ako dej, pri ktorom sa neviem čo robí. Chémia. Alebo ešte možno aj biológia. Ale zase nie sme tu na to, aby sme rozprávali o chémii alebo o biológii, ale sme tu na to, aby sme komentovali tento zápas, ktorý vyzerá zle, pretože možno dostaneme gól a nedostaneme. Tatko a spina. My máme aj také prezývky pre týchto hráčov, takže keď náhodou nebudete vedieť, že ako sa volajú, tak určite spomenieme vo videu. Tatko, spina. Lord! No dá sa povedať, že to je Welbeck, Lord Welbeck, ale je tu iba jediný Lord na svete a to je Lord Bentner. Ktorý by urobil aj súhru v japonskej lige. 99 prihrávky, 99 strely,
99 všetkých štatistiky. Proste je to lord. Ináč sme si všimli, že veľa ľudí na československej YouTube scéne nenatáča videá z FIFA 15, tak sa rozhodli, že keď nás to baví, tak si natočíme nejaké tie videjka. Ešte najmenej 3 takéto videjka určite budete môcť čakať a sme nikde nie sme, nevadí. Toto bude asi koniec videa, pretože sa nám niečo stalo vlastne. Nedobre, ide to zle, to nahrávanie a to je asi tak všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ale nie, tak dajte dislike a to je asi všetko, odo mňa. Na YouTube určite napíšeme, ako skončil ten zápas, takže to je všetko tiež odo mňa. Zdravím vás a lúči sa aj Shaggy, aj Scooby a nezabudnite dať odber, ak sa vám to páčilo a komentujte, keď máte niečo na srdiečku. Chceli by sme sa vám týmto ospravedlniť, že tento koniec videa už nebude komentovaný kvôli tomu, že audio, ktoré sme nahrali, sa neuložilo a takto to znamená, že tamto audio proste nebude a platí samozrejme to, čo sme povedali na konci videa. Užite si ho, dúfam, že vám to nebude vadiť. Ešte raz prepáčte za to, že toto audio tam teda nebude a čaute. Poor at the throw, he's thrown it straight to the opposition. Got to be, doesn't hit the target. Welbeck. Possession's gone now, and they had it for a while. Thiago. Well, with the corner, if they could get their set pieces right here, they could get themselves level. Good fist by the keeper. Volley's at goal. That's a pity. The coaches, well, they'll be pleased in one way, Alan, because it made the chance, but it was a chance badly wasted. Yeah, and it's one of those set-piece routines you can only use once because the opposition know all about it now and they needed to score from it. Not made the most of considerable shooting opportunities here. Yeah, they just haven't been clinical enough, have they? And that's surprising for me. Oh, that's a free kick. Referee has shown the player a yellow card. Yeah, and that player's just got to be careful now. Fair portion of the match to go. And he's hit a man in the wall with the free kick. Ross Barkley. Eriksson. And the cross coming in. Well back! And the header is into the net. Goal from Welbeck, and he had it all to do really, and what a fine header it was to find the bottom right. Well, here's the goal again, and it's 2-0 here. Not a nice challenge. Will the ref do? Well, that's a yellow card. Yeah, I don't think there's any choice there from the ref. Was an easy decision for the ref. Yeah, he might have done a bit more damage to his opponent than seems to have been the case. Christian Eriksen.
bar. Ah, he's taken it away there with a very good tackle. This could be a chance. It's not a decisive save. Thiago. And that's been judged by the officials as offside. Looked clear enough. Well, he could be in. That was an easy decision for the assistant. It's offside. He's gone too early. And that's the end of the match, and it's 2-0. After the game, the visiting supporters will find their bus. When we talked at the start of the season, Alan, about this team, we thought maybe mid-table, maybe even lower than that, but they're trying to prove everyone wrong and get into the top half of the table. Well, they are, Martin, and there were plenty of positive points to bring out of this performance, and the manager will be hoping that continues.